do toho strašidelného domu. Neviem, že či je to dobrý nápad, ale verím, že nám to vyjde aj s našimi bengáčami, myšacinou, pivkom a tak ďalej. Takže ich zavolám. Ale teraz idem nájsť myša, alebo ideme dole, lebo sa blíži taký gang. To je Grove Street more. Pago. No, práve dávam hore.